Aj vo februári Centrum voľného času v Giraltovciach organizovalo tvorivú dielňu, ktorej sa zúčastnili dievčatá rôzneho veku a presvedčili sa o tom, že klasické plátené tašky dokážu šikovné ruky zmeniť na zaujímavý módny doplnok. Po úspešnej minulomesačnej tvorivej dielni, ktorej hlavnou témou bola tvorba sadrových karnevalových masiek, si dievčatá dnes vyskúšali úpravu celkového dizajnu tašky servítkovou technikou. Postup pri výrobe módnej tašky spočíva vo výbere motívu zo servítiek, ktoré sú lepidlom prilepované na vopred pripravenú plátenú tašku. Po chvíli sme už mohli vidieť tašky rôznych vzorov a štýlov, každá z nich bola jedinečná a originálna ako samotná autorka. Výsledkom dnešného snaženia sú zaujímavé a nevšedné tašky, ktoré nie sú len modným doplnkom, ale majú aj praktické použitie pri nakupovaní. Zdá sa, že nápadov v tejto tvorivej dielni je neúrekom a preto sa už teraz spoločne tešíme na ďalšie zaujímavé aktivity, ktoré vám aj v budúcnosti z tohto prostredia ponúknú.